privítať bývalú a dnes úspešnú žiačku našej školy Janku Kresanovú. Janka pôsobí ako redaktorka v televízii Joj v programe Sme tu. Dnes nás poctila návštevou aj so svojou maminou. Vítajte. Ďakujeme veľmi pekne. Začneme citátom, ktorý si povedala pre televíziu Joj. Autisti sú výnimoční ľudia, ktorí vnímajú svet inak a potrebujú podporu. V čom vnímaš ľudí s poruchou autistického spektra ako výnimočných? No, pre mňa sú to veľmi výnimoční ľudia, ktorí dokážu veľké veci a musia mať tú podporu zo strany rodiny, kolegov a podobne. V čom sú podľa teba pre spoločnosť títo ľudia prínosom? Pre mňa sú prínosom títo ľudia to, že sú výnimoční a to výnimoční. A že vedia robiť veľa vecí. V čom sa líši vnímanie sveta ľudí s poruchou autistického spektra od vnímania neurotypických ľudí? No, my máme iné vnímanie ako obyčajní ľudia. Máme svoje rituály, ktoré ktoré robíme. Pre obyčajných ľudí je to až zvláštne. A my máme proste nejaké tie záľuby, koničky a takéto veci. Niektorí ľudia až sa chytajú za hlavu, že ako taký človek musí rozmýšľať, ale je to prínosom aj pre tú spoločnosť. Kde sa vedia ľudia s poruchami autistického spektra uplatniť ako dospelí? Môže sa človek s autizmom zamestnať aj v bežnej práci? Môže napríklad pracovať s ľuďmi alebo v kancelárii? No, áno, môžu, ale musí sa ten človek naučiť. Musia mu vysvetliť, že čo, ako treba robiť. Inak by bol zmetený v tej práci. Môže, ale musí mu to trvať dlho. A dlho to spracovať do svojej hlavy. Aký typ podpory by si pre týchto ľudí predstavovala zo strany spoločnosti, rodiny, kolektívu, škôl? No, musia ich podporovať, nielen takto, ale aj finančne. Štát musí dávať týmto rodinám šancu sa uplatniť v bežnom živote a musia si uvedomiť, že tí ľudia s autizmom sú neobyčajní, ale sú výnimoční. Aké sú tvoje budúce ciele a vízie? Kde sa v budúcnosti vidíš? No, ja vám prezradím takú jednu vec. Ja teraz chystám jeden scenár k jednému veľkému filmu a keď mi to určite vyjde, ja dúfam, že je to také 50/50, tak možno urobia film podľa môjho scenára. A ešte viem napodobniť hlasy, viem dobre imitovať a hrať, tak by som mohla dabovať v nejakom animáku alebo hrať v bábkovom divadle. A teraz by sme sa presunuli k mamine, ktorá by nám trošku vysvetlila, aké to bolo mať dieťa s poruchou autistického spektra. Aké bolo vlastne zistenie, že vaše dieťa má poruchu autistického spektra? Spomeniete si na tie prvé emócie z toho, keď ste sa to dozvedeli? Nie, lebo vlastne my sme mali od začiatku NKS-ku, narušenú komunikačnú schopnosť a vedeli sme, že je to tak nie a sme sa vlastne nie že rozhodli, ale sme to tak cítili, že ľúbime ju taká, aká je a budeme ju ľúbiť, či je autista alebo nie je autista a s tým budeme proste žiť. Prispôsobíme celý vlastne život k tomu, aby ona bola spokojná, aby napredovala a išli sme dopredu. A aby potom vlastne v budúcnosti, keď ja už tu nebudem raz, do určitej miery, keďže má sestru, ktorá ju vlastne podporí, keď tu už ja nebudem, do určitej miery vlastne, aby vedela fungovať aspoň tie základné veci, to, čo bežne robíme. A my sme sa veľakrát rozprávali aj s dcérou staršou, že keď ja to už nebudem, takže budú spolu sestry.
Však. Moja. Ale nie, ty Dora. Dobre, okej. Aká je výchova dieťaťa z autistického spektra? V čom sa možno líši od výchovy neurotypického dieťaťa? No, ono je to ťažké, musíte mať veľa trpezlivosti. My sme sa vlastne snažili od malička a jednu aj druhú vychovávať vlastne rovnako, aby nám vlastne v domácnosti pomáhali, chodili sme spolu po výletoch, však keď sme robili v záhrade, tak sme sa snažili, aby sa vlastne zapojila normálne do bežných vecí. Jedným slovom sme všetko robili spolu. Áno, všetko sme robívali spolu, keď sme boli, aby vlastne vedela od malička, aj keď niektorá vec bola, že sa povedala na prvýkrát a niektorá aj na 30. krát. No, takže ono je to tak, že ono sa to muselo prispôsobiť a chceli sme, aby išla vlastne dopredu. Preto sme vlastne v bežnej škôlke sa neujali a prišli sme vlastne sem do Lučenka za pani Porubovičovou, pani riaditeľkou, keď bola, a ona nás vlastne naviedla sem do školy a tým pádom sme tu potom ostali celý čas. Lebo sme verili, že bude, keď sa jej bude človek venovať, že pôjde dopredu a dopredu viac a viac. No, som za to veľmi vďačná. Dobre, máme sladko. OK. Aký mali spolu dievčatá vzťah, keď boli mladšie a ako sa formovali doteraz? Až doteraz. No tak Ľudská videla, no staršia dcera videla, že nie je to tak, ako by to mali byť. A one mali dobrý vzťah, keď sme napríklad aj chodievali do školy. Ľudská jej vždycky veľa pomáhala, ale vlastne nespravila to, že dala jej hneď výsledok. Napríklad v matematike, ale išla kľukatou cestou, Janku na to naviedla, aby na to vlastne sama prišla. Ja si myslím, že mali dobrý vzťah a pomáhali si. A máme ten vzťah aj doteraz. Hej, samozrejme. Aj keď máme občas výmenu názorov, máme sa radi. Kto to nemá, tak ale byť ste sa nebili. Nikdy nezabudnem. Janka sa narodila, mala asi mesiac a Ľudská mala 3 roky, lebo je rozdiel medzi nimi 3 roky. Boli nás jedni známi pozrieť a mali sme oriešky a no, poháre sme odnesli a my sme boli odniesť návštevu a príde vnúka a Ľudská, že ona jej dala, papa, dobre, ma čo? Že Araš ide, plné malé tučné pernike, plné malé tučné vycadala orieškami, ako sme vyberali oriešky. Takže ono. To boli veľa zážitkov. S tatinou často vymieniavali olej. Áno. A prišla celá špinavá od motrového oleja, ale tak to bolo v pohode. No. Keď kopali, tak kopali, všetko. Áno. S akými prekážkami v postojoch spoločnosti ste sa stretávali počas Jankinho detstva? No keďže Janka má teraz 23 rokov a pred tými 18 rokmi ten autizmus nebol taký rozšírený, ako je teraz, vlastne, že ľudia, tak to bolo jedno vlastne nevychované dieťa a ľudia nás vlastne odsudzovali, no, že je nevychovaná, ale ona to vlastne len nevedela v hlave spracovať a pochopiť, že stará Hypernová bola, tam bol taký detský kútik, milovala tam chodiť, ale proste chodili sme tam len málo, lebo tam nikdy sme ju stadiali. Teraz je to normálne, že idú tam aj zdravé deti a nechcú ísť z takých kútikov, ale v tej dobe to bolo také, že je to rozmaznané dieťa, ale nevedeli pochopiť, že ona to nevie v tej hlave vlastne spracovať. Že toto nemôžeš, alebo toto môžeš. Presne tak. Vnímate nejaký rozdiel v postojoch ľudí voči deťom s autistickým spektrom vtedy a dnes? Keďže sa teraz už o tom viacej rozpráva, tak aj ľudia sa vlastne viac teraz oboznámení, ako vlastne to bolo pred tými 15-18 rokmi. Teraz vlastne sa aj viacej mamičiek stretáva a vtedy vlastne nás bolo málo. Ako bolo nás možno aj viacej, len sme vlastne o sebe nevedeli. Takže teraz je to oveľa, oveľa lepšie, viacej sa o tom rozpráva. A ľudia sa vždycky nájdú takí, že buď sa pousmejú, alebo zazrú, alebo tak, my keď sme napríklad prišli sem do Lučenca, u nás klasika bolo v dedine, že každého poznáme, každému sa zdravíme, ale keď sme prišli do Lučenca a tu sme vystúpili a ona sa každému zdravila a niekto sa usmial, niekto zazrel, niekto kúkal, ľudia sa rôzni. A mám taký pocit, to je asi taký môj vnútorný, že rodičia zdravých detí si nevážia, že majú zdravé deti, lebo my to máme oveľa my to máme ťažké a niektorí rodičia, ktorí majú vlastne ležiace alebo také deti, tak je to... Napríklad hluchonemé s Downovým syndromom, alebo sú na vočničku. Áno, oni si to, aspoň to je taký môj pocit, že
mám zdravé dieťa a fajn, no neviem. A potom, neviem, potom odsudzujú. Však. Áno. A nevedia pochopiť. Ja nemôžem každému na ulici rozprávať, že máme. Toto je len vlastne prvý pohľad na Janku. Vy vidíte len to pozlátko. Ona veľakrát, keď chodila aj napríklad na strednú, sľúbila, že bude dobré dieťa a ona sa snaží. Ale ona si to potom musí Vykompenzovať doma. Nie vykompenzovať, vybúriť na mne proste, že tlmím a potom spravíme bombu. To už začína, keď prídeme domov autom a sme v meste, všetko je OK, Janka zlatá, šikovná, ale to nevidie, že ona už príde, zatvorí bránu a už vrem, jasne, už sme doma, už to musíme pomaly dávať vonka. Však. No vidíš, aj taký je to. Ono to nie je len toto pozlátko, že Janka zlatá, šikovná. Veď to... To je normálne, ona si to prizná však. Áno, priznávam si to. Dobre. A niekedy sa za to aj hanbím. Ale tak za to sa nemusíš hanbiť. Mali sme taký ZDŠka fajn. Mali sme strednú školu. Chodili sme za cukrárku dole na Zvolensku. Vychytali sme super, ako super triedu. Vy ste boli kuchári a... Cukrári a kuchári. Samozrejme. A oni boli veľmi dobrá partia. A vlastne boli tam dvaja chalani, ktorí... Kuchári. Denis a... Jožko. Veľakrát sa ma spýtali, že pani Kresanová, vysvetlite mi to. Veď Janka je zlatá, Janka je najmudrejšia z celej triedy. Keď úlohy mali skupinku, veď pomáha nám. Ale keď príde ten amok na ňu, ona bľačí a reve na celú, prečo je to tak? Lebo keď dostala aj horšiu známku, tak nevie to spracovať. A proste tá hlava to nepustí. Ona mi povie, áno, mami, ja viem, ale nevie to spracovať. A veľa sme s tým bojovali. Nikdy nezabudnem, chodívali ako po skupinkách zo školy. A raz sme sa tak stretli a ja som už videla na 5 ráno, že tam je Peťka, dobre. A sme sa vlastne stretli a musím ti niečo povedať, daj, dostala som Peťku. No konečne. Všetci vravia, že ako fajn. Takže ono je to, potom vlastne, keď skončila učňovku, sme nevedeli čo ďalej, tak sme skúsili na nadstavbu, ale videli sme, pani triedna Možitová, tá istá, spolužiaci tí istí, tak to išlo. Ešte sme dokonca aj boli na chate, keď skončili oni však. Áno, presne. Matúry boli ťažké, veľmi ťažké, ale... No, musela som sa učiť. Toho veľa. Mali sme veľa predmetov, keďže som chodila na nadstavbu, podnikanie v remesách a službách, tam boli ťažké tie predmety. Ekonomika, marketing, manažment, účtovníctvo a takéto veci. A ono je to o mnoho teraz ťažšie, keďže nechodí do školy vyplniť ten čas. Chodieva vlastne Janka teraz... Môžem povedať ja? Momentálne chodievam do alternatívy na tranzitnú prax. Áno. Tranzitný program je pre deti so zdravotným znevýhodnením, ktorí po ukončení školy sa musia začleniť do normálneho bežného života. Áno. A teraz chodievam do hotelu Novohrad na 2 hodinky, tam robím chyžnu, teda pripravujem izby pre hostí, zametám, pripravujem poťahy. Ale nerobí to samozrejme sama, má tam tú eukopálavu a vlastne potrebuje ten dohľad. Kvázi spraví veci, len potrebuje dohľad. Presne do určitej miery všetko. A len potrebuje dohľad na viezu s tou správnou cestou. Presne aby tak. Chodíme potom ešte, kde chodíme do komunitného centra, dole do Tripečka pri Tržnici, tam sa vlastne stretávame s mamičkami. Robievajú vlastne aj autistický tábor, kde prídu z Arizony jedna rodina alebo viacej Američanov a vlastne aj teraz prvé 3 júlové dni máme takisto autistický tábor, ale v tom je výnimočný, že v tomto tábore sa vlastne aj rodičia, aj deti tam môžu byť. A máme vlastne po skupinkách, sú menší, strední a oni veľkáči vlastne. Presne tak. A takisto vlastne hore na Vajanského je anglický tábor, to býva v júli. A vlastne v Lani alebo predlani boli prvýkrát, že koľka to bola trieda? 15. alebo 13. autistická trieda. To boli normálne bežné deti a veľkáči boli jedna skupina. Áno. Však? Áno. Okay. Ja som bola prvýkrát tam minulý rok a veľmi som si to tam užila. Áno, tam zase prídu Američania, títo z Arizony a vlastne robia tie tábory, ale je to fajn. Veľa sa tam
Áno. Aj teraz na druhý týždeň máme mať na PGčke nejaké stretnutie, prídu zase ďalší. Je to dobré, keď komunikuješ takým, čo fakt je dobre po anglicky. Dobre? OK, ďakujem. Čo by ste odporúčili rodičom detí na spektre? Ako sa dá sklbiť bežný život s potrebami dieťaťa s poruchou autistického spektra? Asi veľa trpezlivosti a veriť tým deťom, že aj keď sú, aké sú, tak pomalými krôčkami to všetko dáme a pôjde to a bude aj lepšie a lepšie. No lebo keby sme tomu neverili, tak by sme to mohli aj hneď teraz zabaliť. A musíme ich ľúbiť takých, akí sú. Presne tak. Pretože sú tak, výnimoční. Samozrejme. Tak je to, hej, asi. Dobre. Čo považujete za najväčší Jankin úspech? Tak začneme od začiatku. Že sme dali ZD-šku, túto našu milovanú. Áno. To bolo super. Však my sme tu strašne radi chodili. Že sme dali strednú školu a asi najväčší úspech bol to Jankin, že dala tú reláciu a sme tu, aj keď sme vlastne nevedeli, do čoho ideme, nás vlastne pani Janka Žitňanská oslovila, že vlastne na Slovensku plánujú nejakú takúto reláciu robiť, tak sme vlastne mali... S pôvodom z Francúzska. Áno, s pôvodom My sme 13. krajina, ktorá prevzala tento formát z toho Francúzska. Áno. Tam vlastne sme mali také stretnutia, aby sa deti oboznámili, ale ono je to super, lebo sme sa stretli, z celého Slovenska tam boli takí, najmladší, aj Slávko Katriniak, on vlastne tiež sem chodil do školy, aj on chodil s nami, Slávko bol asi najmladší a boli tam, oni vlastne, no aj pre nás rodičov, že sme sa vlastne stretávali a vymieniali sme si vlastne tie skúsenosti detí, ako by bolo, čo by bolo dobre, lepšie. No a má tu z relácií Soničku a z toho sa vlastne stretávame aj teraz. Oni sa z Osenca, ale hore na Budine majú chatu. Aj teraz prišli na víkend, tak sme vlastne išli ku ním, mali sme opekáčku, aj sme tam spali. Áno, aj malú mačku sme mali, ktorá s nami cestovala zo Strojovej cez Budinu do Bušinic. Takže ono je to tak fajn. A ja som za to veľmi vďačná, že mohla som sa dostať do relácie a sme tu a dokázala som veci, o ktorých som ani nemyslela, že sa stanú. Hej. A ďakujem za to mojej milovanej mamičky, bez ktorej by som tu dnes nebola. Ale nebe sa, pôjde moja zlatá. Okay. A dúfam, že vlastne toto sme dosiahli a dúfam, že len pôjdeme dopredu a budeme sa snažiť, aby bolo čo lepšie. A vždycky budem pri Janke stáť. Keď neodložím. Áno. Ale dobre, to sa tak len hovorí, ako babka naša hovorí však. Či dožijeme, keď nedožijeme, doložíme, čo poviem. Tak asi tak. Tak ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Áno, Aj my ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme, že ste Ďakujem. prišli. Vďačne ďakujeme aj my. Dobre, ďakujeme.